Ahoj, sme ďalšie videa, sme sa sledujeme Minecraft Pocket Edition, ja som Dom Peter Várna a dneska sa nebudeme venovať tejto našej nová miestnosť, ale dám do nadpisu videa nová väža. Nie, dám do nadpisu väža stavba novej väže. Nie, proste tam dám iba väža. Takže Minecraft Survival epizóda 63 väža. Dobre, či 62, no 63. No a bol som si naťažiť. A ľudia, ja som to spravil, tak z tohto som si nič nezobral na ťaženie. Ja som to spravil, som sa šiel úplne takto a proste som si spravil to tak, že som hral ako keby som sa spálnil. Som bol strašne ďaleko a naťažil som si zo pár materiálov a vyrobil, ktoré budeme potrebovať na stavbu našej veže. Teda ona už je postavená, ale bude to musieť ešte dokončiť, tak práve preto, no. Každopádne si zoberieme jednu sekerku, crafting, si nejdem craftiť, si ho zoberieme rovno a potom sa pozrieme, že ako by to vyzeralo, no čo by som tam ešte dal. Ako ono to je hotové, no je to dobré, 4 rebríky. Tak, no dúfam, že nám to bude stačiť. Ja vám to idem ukázať, lebo konečne na našom svete niečo plné. A chcel som ešte jednu väžu postavať, nech mám čo v tým diele niečo ukazovať. Tak ja vám ju idem ukázať a na budúcom dieli, asi v 64. alebo 65. no možno v 66. spravíme. Ja toto tu zruším, ľudia. Ja toto tu zruším. A dám to okolo tej veže, no ideme sa pozrieť, tam je. Nie je to ešte nič moc, ale mne sa to páči, je to trojposchodová väž. No a postavila som ju, ale hrozne dlho mi to trvalo, lebo to, čo sa Damovi Petri 2.1 nepáči, no tak tento skúša, pokiaľ sa mu to nebude páčiť. No, tak tu máme teda tie materiály. Počkaj, no lebo to sú schody. No práve preto. Takže, dobre, je to trojposchodový dom, no ale jedno poschodie, druhé a tam je tretie. No, ale toto nám bude čo najviac práce, pretože teraz, a skôr som si ináč vyrobil, to sa musím pochváliť, či tam majú byť schody. No lebo ľudia, ja neviem, pretože neviem, ako sa mi to páči viac. Či mať schody, alebo tam mať bloky, no na začiatku by sa mi tam asi páčili schody a tam o poschodie vyššie, asi tie, lebo aby ste videli, toto sú sleby, iba toto je blok. No tak, lebo vidíte, tu nejde dať oné, no tak, ako by to bolo, no tak vyskúšame tu dať tieto bloky, či by to vyzeralo dobre. A krafťak si položíme sem. Wait, this did it. Ale pardon, neviem, čo treba. Crafting si dáme tam a vyskúšame bloky. Vykraftíme si pár blokov. 18 to nám bohate stačí. A teda to vyskúšame. No, takže blok sem a sem. Lebo každopádne ľudia, teraz nám tam pôjde toto dať úplne v pohode, tieto, a tu by to šlo tiež rovnako a zasa tu by nám už dať ten rebrík, ako vidíte. No vidíte, tu by nám šiel už dať aj ten rebrík. No ale ja to spravím takto, toto mi tu zavadzia, takže si toto brnkneme sem. To prčíc, no nevadí. No a ako by to vyzeralo? No nevyzerá to zle. Každopádne to robím teraz na všetkých. A uvidíme, ako by to z toho bolo, lebo nie je to veľmi zle a nie je to veľmi dobré. Takže, ale ja to asi spravím to tak. A teda uvidíme. Lebo neviem, či by sa mi to tak páčilo. No ale tak skúsiť by som mohol, prečo by som nemohol skúsiť? Skúsim. Sem blok sem. A tak.
Dobre, máme to. A nie, ešte toto. Dobre. A počkať, malý strih. Ospravedlňujem sa. Volá ma mama. No a dobre, ešte túto teda treba spraviť. Sem odkopem. A tam potom dajme už iba tie normálne bloky, ako to prdele. Tak, ospravedlňujem sa za slovník, ako som vlastne to chcel dať. Sem, no tak. Sem a sem. No tak, daj sa tam. Tento diel bude nejaký 14-13 minútový. Uvidím teda ešte, ako mi to vyjde. No, troška som to niečo zobral, ja som teda parkant. No, ale tu som už dal bloky však. No počkaj, ja sa na to pozriem. Áno, tu som už dal bloky. Nie, a tam sú zasa schody. No do prdele. Juj. Ja to spadlo dole. Bože, na čo som nechcel som ísť dole, na nič. Dobre, ideme hore. Tak. Dobre, máme 6 minút 27 sekúnd. Tak to máme ešte niekoľko minút. Dobre, 8 minút. Dobre, a ideme senka si dáme drevo. No tak. Čo to nejde? Škápem. Tak tu si to odkopem. No to si vyskočím. Nie, nevyskočím, dobre. No tak si sem dáme blok. A ako som to chcel. Schodov máme 48, tak neviem, na čo som lezol dole po tie schody. Takže som to celé pokazil zbytočne. Stačí takto. A toto sem. Ale nestačí, lebo pôjde to. Bude to dobré, ľudia? No dúfam, že hej. No, takže sa ideme na to mrknúť. Na našu veš. A na budúcu, a keď začnem novú sériu, počkaj, no. Keď začnem novú sériu, tak tam budú podobné veže, ako to mal Magician Games, keď pozeráte jeho videa, tak ako v 8. dieli si to už prepojoval, tak možno si to spravím tak, lebo on má dobré nápady. Dobre. A zvonku by som to ešte chcel upraviť, a to dosť. Napríklad... Mám nápad. Takto. Spravíme to takto. Sem. Čo to tam nejde? Tak. A ja budem takto vyskakovať a dávať si to hore. A že ako to bude dobre, viete? Či sa to tam bude hodiť. Raz, dva, tri, štyri. Dobre. Tak to som mohol robiť aj skorej. Ale to nevadí. Ja sa idem na to mrknúť z diaľky. Nech to máme dve také vysoké veže. Dobre. A ako to vyzerá? Že viete, to sa mi páči, že to je taký hore. No. Ako vidno to? No, ja to ešte spravím na druhej strane, ľudia. Spravím to ešte na druhej strane. A... No dobre, a potom uvidím teda. Čakať, sem. Dobre, čiť. Dobre, raz, dva. No tak. Čo mi to nefunguje? Ja som ale Maďar. Dobre, čiť. 2, 3, 4. Tak, teraz je to už celé. Dobre. Skopeme si toto drievko, hej. A uvidíme. No ľudia, čo na to hovoríte? Je to krásne, či není? Lebo tam...
Ja už som sa pichol na pichľač. Strechu tam vidno. No podľa mňa je to pekné. Dobre, tak si to tam necháme, no napíšte mi napríklad do komentára, že čo si o tom myslíte, no možno to v nejakom dieli dám preč, ešte uvidím, ako sa mi to tam zapáči. No a potom teda